Dnes to bude Setup Tour 2026. Ukážem vám, kde tvorím videa a celkovo trávim svoj čas. Ukážem vám, ako mám myšku, klávesnicu, monitor, notebook a tak ďalej. Tak sa môžeme na to rovno vrhnúť. Takže asi by som začal s touto mojou stenou. Vlastne sa možno pýtate, ako to, že ju mávam za sebou. Takže to preto, že tú stenu si viem ako keby zavesiť o toto a potom ju mám pekne za sebou, keďže pozadie nemám najkrajšie. Takže preto mám túto stenu. Vlastne to sú len akustické panely nalepené na takejto doske. Čím by som pokračoval, je táto moja DX Racer stolička. Je to takáto, od minulého setup touru sa nezmenila. Som s ňou docela spokojný, je podľa mňa super, vie si ju dávať hore dole, však klasická herná stolička, ale podľa mňa je teda super a určite ju odporúčam. Potom tu mám takúto kvetinku, je úplne super, najlepšie na nej to, že umelá a nemusím sa o ňu starať. No a ešte v minulom setup toure som mal vlastne setup na tomto stole, tu som mal monitor, tu ešte musím dokúpiť tie akustické panely, lebo mám náhradné iba takéto a to tam úplne nesedí. Každopádne tu som to mal a tu som nemal nič. Ale tu táto doska, to je vlastne na mieru vyrobená, len proste čierna doska, je o toto pripevnená týmito, ako môžete vidieť, vlastne o toto a tým pádom mi vznikol nový stôl, keďže som tu nemal úplne miesta a docela mi vadilo, že je to tu takto zaoblené, keďže toto je vlastne poschodová posteľ, neviem či viete. Takže tu sa teraz väčšinou učím a teraz cez prázdniny tu mám bordel a tak docela, nejaké obaly, tu mám vianočnú čapičku, starú klávesnicu, ktorú ešte občas používam a tak ďalej. Takže vlastne celý setup sa mi premiestnil sem, tu mám notebook rovnaký ako minule, potom monitor rovnaký ako minule, nová webka Logitech, som s ňou celkom spokojný, ešte ju len testujem, ešte ju nemám dlho, mám ju len asi 3 dní, čo som ju dostal pri natáčaní tohto videa. No, zažal som svetlo, nechaj niečo vidíte, svetlo je z Temu, áno, môžete si myslieť čo chcete, ale proste svoj účel to plní a úplne nevidím zmysel si to kupovať za Alzy za 50 eur alebo koľko to stojí, keď mám obe za 30 asi z Temu a účel to splní. Je to docela silné, akože aby som musel na kamere trošku znížiť jas, lebo to je fakt silné, akože keď to chcem tak nastaviť. Tu mám teda akustické panely, tu teda na stene, tu to chýba, lebo tu mám veľa káblov a úplne by sa tam nezmestili. Je to vlastne na normálnom takomto stojane povedzme. Tu mám teda nejaké veci, ako som už spomínal. Tu je nejaké rameno na mikrofón, nejaké z Kauflandu. Potom tu je mikrofón Blue Yeti. Určite sú lepšie mikrofóny za tú cenu, ale akože myslím si, že je v pohode. Ale ten mikrofón má predsa len koľko, možno 15 rokov, akože proste starý druh. Nové mikrofóny sú už určite lepšie za tú cenu, ale som zatiaľ spokojný akože. A keď už sme pri tom mikrofóne, tak kto by chcel, predávam svoj starý mikrofón Trus GXT 256. Tu mám takto všetko, nejaké návody, mikrofón, nejaké držiaky, pod týmto ešte stojan. Dávam sem nejaké fotky. Kto by mal zaujímať tento mikrofón, napíšte mi na Discord. Naposledy, čo som pozeral, mal hodnotu nejakých 120 eur, aspoň tak sa predával na Alze. Tuším, už sa tam nepredáva, neviem koľko teraz stojí, možno nejakých 90, trochu zlacnel. Každopádne je používaný, ale nič mu nie je ako nový proste. Takže kto by chcel kúpiť, na cene sa dohodneme na Discorde, asi takých 60-65 eur. Tu mám Stream Deck, podľa mňa je super. Tu mám navoliteľné veci, tu sa mi prepne cena na hranie v OBS-ku, tu na webku, tu sa vypne stream, tu pauza, tu monitor, tu mám terabajtové úložisko, v odraze je nejaký fešák. Tu mám nejaký USB hub, keďže môj notebook má len 2 porty USB, takže mám tu USB hub, pripojené veci a tu mám ďalší USB hub a tu mám ďalší USB hub. Tu mám ledky, ďalšie ledky pod stolom, vyzerá to podľa mňa docela dobre. Tu mám ovládaček k tým ledkám, môžem si navodiť farbu a tak ďalej. Tu mám teraz červené. Tu mám teda akustické panely, tiež z Temu, ale tak akože účel plnia, takže akože prečo kupovať drahšie, keď to na Alze by som za to dal možno 200 eur. Tu som za to dal možno 25, takže akože podľa mňa je to super. Ešte tu mám niečo navyše, takže keby sa mi niečo odlepilo, tak to proste vymením. Tu mám sluchatka HyperX, neviem aké, ale proste sluchatka sú super. Bol k nem aj mikrofón, ale ja používam tento mikrofón, keďže ten mikrofón bol taký low budget povedzme. Ale mi išlo hlavne o sluchatka, keď som to kupoval a podľa mňa sú fajn. Tu mám klávesnicu Keychron K7, mechanická klávesnica, to je teda podľa mňa je fajn. ID tak je možno lepšia ako herná, ťažko povedať. Teraz nedávno som dostal teda túto. Toto je nejaká SteelSeries Apex. Docela dobrá za tú cenu, akože na to koľko stála je podľa mňa super. Kebyže neviem koľko stála, tak by som typol, že stojí možno 80 eur, menej ani nie a stála proste nejakých 40, čo podľa mňa super cena, lebo SteelSeries majú teda kvalitné klávesnice, som s ňou dosť spokojný. Tu mám kolečko na hlasitosť, tu viem stopnúť nejaké video alebo niečo, tu mám podložku pod myš a klávesnicu, už je docela
docela špinavá a nejde to úplne umyť, respektíve možno ide, ale tým, že to má ledky, teda podsvietenie, tak to nemôžem úplne namačať a musím to robiť opatrne, ale je pravda, že som si ju nečistil, lebo som lenivé prasa. Toto je Glorious Model Pro, je to drátová verzia, je super, len je tam taký problémik, že ten kábel, ja neviem, či to len nerobí, ale mne sa proste odpája, lebo ten kábel sa trošku nejak ohňa alebo niečo, tým, že ten kábel je veľmi jemný a proste sa mi občas odpája, takže je dobrá. Keby chcel niekto kúpiť, tak reálne predám za 15 až 20 eur. Takto. Dá sa s ňou hrať, editovať úplne v pohode, skôr pri hrách je to problém a akože je dobrá, len sa občas odpája, normálne stojí 60, ale ju predávam za tých 15-20 povedzme, keďže sa odpája, všetko záleží na dohode, tiež mi napíšte na Discord, keď tak. No a tu je už moja nová Glorious Model Pro Wireless, je podľa mňa super, je teda podobná jak henta, akurát je bezdrátová, neodpája sa mi a je úplne super za mňa, pekná farba, ladí ku klávesnici docela, podľa mňa úplne super, zvuk je tiež celkom fajn. Aj klávesnica, aj myš má svoj software, aj Stream Deck má svoj software, čo je úplne super. Toto je nejaká SD karta 256 GB. Cable management je taký, taký. Mohol by byť lepší, povedzme si úprimne, ale pod stolom myslím si, že to je jedno a proste zatiaľ mi to stačí, možno si to niekedy spravím nejak lepšie, nech je to ku stolu a nie je to úplne takto vidieť, lebo predsa len takto to je celkom škaredé. Ale tak hlavná časť je teda na vrchu a takto si myslím, že to vyzerá docela dosť dobre. Vrhneme sa na môj monitor, je to Alienware monitor 360 Hz, Full HD, proste podľa mňa je fakt super, som s ním dosť spokojný. Mám ho tu pripevnený k stene, nie je to ani vidieť, no chápeme sa, na držiaku, na ramene. Viem s ním robiť aj toto, že ho trošku posuniem, ale tak to je také, že len trošku a väčšinou to mám rovnako. Pod notebookom mám teda chladiacu podložku, ktorá podľa mňa svoj účel plní, je podľa mňa dosť dobrá. Ťažko hodnotiť podložku pod notebook, ale tak chladí a podľa mňa pomáha. Teda snáď a nie je ani nejak hlučná. No a už sa môžeme vrhnúť k hlavnej časti tohto setupu. Ja mám teda notebook setup, takže žiadny stolný počítač tu nemám, ak by ste náhodou hľadali. Mám teda tento herný notebook Asus ROG Strix G16, má teda 240 Hz, tuším 4K, ak sa nemýlim, nie som si teraz istý. RTX 4060, terabajtové ložisko, 32 GB rámku, viem si tu aj podsvietenie nastaviť, čo je teda super. Keďže mám celý setup teraz modro podsvietený, tak to nejak vyzerá, takže podľa mňa to je super. Tento monitor má ešte toto na sluchatka, ale mne by to docela zavadzalo kvôli tomuto.